stale chodím po schodoch. Chcem sa čo najdlhšie udržať fit. Čo tam robíš? Mám roztrusenú sklerózu v druhej fáze. To znamená, že záchvaty sa objavujú čoraz častejšie. Budeš papať. Užívam lieky, no chcem využiť všetko, čo sa len dá. Dopočula som sa o Mariške. Vyskúšala som ju a musím povedať, že mi robí dobre. Záchvaty nie sú také časté a sú slabšie. No sadni. Sadni si. Jedna pás, druhá pás. Nie, láhni. Tak je fešanda. No, do papane. Teraz si tu dáva mulka. Niečo. Teraz si dám ja niečo. Dávam si ju do jedla. Koreničko. No a teraz dáme moju tajnú ingredienciu, vynikajúcu. Strašne som sa bála poprvýkrát. Ešte, že mám známych, čo mi pomohli. Bojím sa. Nejaký dobrák ma natrel. Mala som tú prepadovku protidrogové. Ešte, že mi došla. Mám tu svojskú chuť, ale už som si zvykla. Ja viem, že riskujem, čo mám robiť. Malé pre mňa všetkým. Slnce skrylo svou tvář a svět zešedl. Barvy vybledly a oblohu zakryly tmavé mraky. Musím vydržať, musím bojovať. No poď. Dva. Jeden, dva. Musím mať cílu, pokiaľ vykna nevyrastie. Nemá nikoho, len mňa. Vyhráva sa, mamina, prihráva, bebe. No a čo? Neznášam tieto chladné dni, kedy som sa dozvedela o mojej diagnoze. Ten každodenný pocit strachu ma ubíja. No musím.